Zdárek, zdravíte Crazy Man pri hre Sniper Ghost Warrior 2. Toto je moja prvá hra a môj prvý part na túto hru, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť a ideme rovno na vec. Takže si dáme single player, new game, OK. Dáme si to na medium. Čiže tu máme takú operácia quarterback coastal region of the Philippines, čiže tak je na Filipínach pred týždňom sa toto stalo vlastne. Takže dáme enter. This is as far as we go. Keller, you and your men follow the river to the shoreline beneath the radar installation. Me and Anderson will cut off any support that might crash the party. We'll rendezvous there. Dúfam, že táto dvojka bude tak dobrá ako jednotka. Mňa osobne jednotka dosť bavila, i keď bola veľmi krátka. Aj keď si myslím, že dvojka nebude o dačo dlhšia. Ale dúfam, že o to lepšia. Takže ako vidím, dnes sme tu fajne vyzbrojení. F-kom ideme hore. Máme nasledovať tohto nášho parťáka. Hold, weapons cold. Contact one soldier. Čiže normálne. Cotarov si čupneme. Ďalej máme čo robiť. Čiže pravým na myši zamierime. Ready. Koliečkom približujeme alebo oddialíme. Ľavý shift podržíme. 1, mark. A ľavým vystrelíme. Priamy zásah. The guy in the shed's none the wiser. It's his turn. The hell's he doing? Presne ako on povedal. Cole, check your thermal. Termálne videnie. To si dáme, nie? Aha, tu idem do koho. Go for it. A toho mám cez drevo dať? Vyskúšam. Okay, let's move. Tak to je nápecka. To ešte aj cez drevo dá dole. To málo v ktorej hre sa vidí. Got any intel on how secure that radar is? Scarce. It's been blocking our view quite effectively. That's why we need to take it down. Otherwise, our exfil's gonna turn into Operation Shitstorm once we hit that hotel. Aha, takže koliečkom si aj zbraň premeníme na pištol. Samozrejme, nesmie chýbať tlmič na nej. I hear something. Teraz čo? Stay low. To the right. Looks like they're alone. Let's sync up. Right one's mine. Get ready. 3. Takže asi čakať máme, nie? Stop. No, ďalší dva len tak. To zrejme strieľať by sme nemali. There's too many. We need to dodge up. Move on my go, but keep your head down. Follow me. Takže zrejme máme ísť za týmto našim. To by sa asi neoplatilo strieľať, pretože myslím si, že by nás aj tak odhalili a zrejme aj zabili. Pretože si nemyslím, že v tejto hre je ako extra veľký health, pretože v jednotke sa dosť rýchlo míňal. A vlastne to je dobre spraviť, pretože ten názov Sniper, že vás nikto vidieť nesmie. Čiže teraz tu musíme zostať, počkať. Kecajú alebo čo? To ide taký hore. Dúfam, že nás dá ako neprekvapia. You hear that? What American are they talking about? I haven't the faintest idea, but let's worry about that later. We've got bigger fish to fry. Okay, let's move. Careful. No, hurá, ideme. Už ani on to nemôže počúvať. Tu sa cez všelijakú trávu, buriny prepletáme cez ne, samé lekná plávajú. A graficky to vyzerá celkom dobre. Ale toto čo? Čo na nás tu vyletí?
Angel, Čo? get down. To hádam nie. Let them pass. О, dobre, nevšimla som. Tá ich loďka si nás vôbec nevšimla. Anderson, follow my lead. Pretože paluba vyzerala dosť ozbrojená. Ten guľmyk, čo tam mali. To zrejme by nebolo nikde strieľať. Zblízka. Stay low. Get the nearest one. Leave the other to me. Jaj, čupnúť zase. Kto čo, zase strieľať? No počkaj, na ním je noží. Takže by odzadu? Vyskúšame. Aha, aha. Jasné, zozadu vítáme. Tak to je ešte lepšie, než kebyže mu mám do hlavy dať jednu. Toto sa mi ešte viacej páčilo. Let's have a look. Multiples around that central strip of land. We gotta play this out carefully. Stand by. I'll call out your shots. Ready. Heads up, Tango advancing in our direction. Take the... Belay that. Boats in our vicinity. No shot. God damn it. Yeah, I know. Let's wait him out. Na mapke však to ešte čo ide? Pane Bože, to čo? To ich mám tu jak kýli. Почему ты тут остановился? Чёртов двигатель заглох. Zase kecajú. Правый ненужный кусок дерьма. Может, бензин Где кончился? Подожди-ка. Пойду посмотрю, может, в кузове есть. Shit, stay calm. Don't shoot yet. Ej, ten dúfam, že sa nejde. Sa radšej vzdialím. Что? Á, Все dobre, равно надо zostav. проверить. Садись поудобнее. Fú, čo That nám was schádza. close. Boat's clear. Dobre. Shoot his brains out before he gets back. Aha, takže tohto najprv. Okay, Dobre. guy on the pier's Som to alone. nevidel. Weapons free. Nie. To ďalšieho. One Tango by the campfire's mobile. Let's see Dobre, where he's takže off to. dvaja dole, vstávajú traja. Ináč tento by mohol vedľa mňa tiež Clear, dačo take the strieľať. shot. Nielen všetko ja. Dobre, On the left. Let's take him. Same time. ďalšieho. Je to všetkých ja zabijem, on nič nespraví. Good work. Come on. No, aspoň jedného Razor zabil. 3-1. Give me a sit rep. This is 3-1. Encountering minimum resistance throughout the West River Bank. Our ETA at the Yes, rendezvous is on target, over. Copy that 3-1. Steady as she goes, Keller. Hoorah! Zbrane sa zobrať nedajú. To je škoda. Ale zase o takúto snajperku prísť, Stay to low. zase radšej si ju nech ponechať. Stop. Čiže ďalší dvaja. Those two on the ledge won't let us slip by unnoticed. Target the Tango on the right. I'll Taký eliminate the other. Rambo. Rambo 2. Ktorého mám? Tohto? Tak čo mu šupne medzi oči? Tak to bolo skoro. A schytal dobrú. Follow me. Ako som si všimol, tak v dolnom pravom rohu tam nám ešte aj tep sa ukazuje. Hold your fire. Let's wait. Čiže ako náhle sa pohneme, hneď sa zvýši, sme v kľude, Under the pier. pomaly klesá dole. Čiže teraz potichu, Stay low. pod toto molo. Samé buriny sú tu. Nič nevidno, ani žiadnych nepriateľov. Don't engage. No ako vidím na mapke, tak ešte aj čon sem ide. Čo ho mám sundať? Okay, let's move. nie. Careful. Есть парочка камней. Еще часы. Конечно же я вас свяжу. Даешь мне половину и дело в шляпе. Очень смешно. Я серьезно. Хочешь половину только за то, что... Tak ideme Turn left. zatiaľ za ním. Твою мать, ты серьезно? Эй, придурок, посмотри вокруг. Ты на чертовом вонючем острове. И тут некому сбывать вещи. I hear something. Хочешь сбыть свои Ага, драгоценности, takže работай počkať. сегодня. Ты похож на зомби. В зеркало смотрелся? Когда ты превратился в такого No, жадного strel ho. ублюдка? Bože, tak mieríš na ňo a nestrelíš, tak to čo zase?
Что случилось? Okay, let's move. Надо было. Careful. Jaj, tak to môže druhý, tak to by nás zrejme prezradilo. Tak nič. No, poďme hore. Что ты имеешь в виду? Enemy forward. Take him out quietly. Hej, skrčite Roger. sa. Не бывал. И в первый же день Tohto potichu его dá dole. укусили. Так, не говори. Мать твою. Насколько все плохо? Krásne odzadu. Доктора Ale ešte aj говорят, kopneme ногу, na zem. наверное, придется отрезать. Но Kam это всё utekáš? равно, что Čo si помереть. našimli? Так что он решил ничего не трогать и Tak nie, kam zase utekáš? Да ладно, мы же не в армии. Bože, kam sa trepeš? Да не, думаю, босс попросит своего помощника, и тот перережет. No, pohni. Toto je kde? Z takého šutru veľkého ideme ich dávať dole, nie? The hell is that? Civilian Ooh, sports she plane, looks very really old good, design. Looks unstable. Think it's safe to Dúfam, že set sa up. to podľa mňa neprepadne I don't think dáko. we have a choice. Damn thing's blocking our view. Čo tam mám ísť na ňu After dáko? you. Asi hej. Aha. Oh shit! Let's finish this quick and pack up. Dáko to. Hergoce, toto nevyzerá dobre. To uvidíte, že to bude dáko. To sa určite všetko strepe dole. Takže Bčkom si dáme ďalekohľad. Let's have a look. Weapons cold for now. Tu sú títo This ain't gonna be easy. všetci. It never Štyria is. zatiaľ, ako tak pozerám. Camp's right side is a no-go. Too much exposure in the water, we'd get shredded to pieces. Left, however, is a different story. I think we can thin them out if we play our cards right. Shoot on my command, we need to be very precise here. Deal. First things first, check the two on the sandbank fixing the boat. Take out the one by the engine first. Takže najprv tohto. Dobre. Ešte tu Now tag ďalší. the second one. Tento čo už je zdochnutý? Nie, ten ešte žije. Dobre. Sniper in the highest house, he's #1 priority. No a teraz týchto štyroch. Ktorého? Ten čo už na nás mierí? Hádam nie. Dobre. Eyes on left side. One guy's circling that building like a vulture. Wait till he ducks behind the left wall. Takže tohto. Dobre. Two soldiers idling about the house. See him? I see him. Shoot that radio in the niche right side of the house. Should distract them. Takže sa. Čiže teraz tohto to odláka, hej. Get him now. Takže tohto. Dobre. Now tag the second one. A posledného. Kill confirmed. Dobre. I think we just wore out our welcome. God damn it! Hold on to something. Ja som to robil. Dúfam, že nie sme mŕtvi. Nie, že sme mŕtvi. Jesus. Come on, we need to disappear. They're gonna investigate. No, schovať sa rýchlo. Dobre, tak to by sme mali na dneska všetko. Takže ak sa vám video páčilo, lajkujte, dávajte odbery a uvidíme sa pri ďalšom parte. Takže lúčim sa s vami. Čaute.